Slovan ešte stále má k dispozícii dve strieľania. Strelec teraz ukazuje svoje kúsky a je to tretí gól. 65. minúta a strelcom bude José Antonio Villar, alebo ak chcete Nono. Teraz ale obrovský kredit Davidovi Strelcovi, ten ukázal, čo v ňom naozaj je. Jasličky Jakubovi Brašeňovi, prihrávka do otvoreného priestoru a Nono zakončoval do prázdnej brány. Najprv sa pohral s Valovčanom, potom nasadili jasličky Brašeňovi. Davida Strelca, rastie obrovský futbalista. David Strelec zahráva pokutový kop proti Branislavovi Pindrochovi. 4-0. Hostujúci brankár síce vystihol smer strely Davida Strelca, ale 18-ročný útočník Slovana Bratislava sa predsa len dokázal v tomto dueli presadiť.